Tak volám sa Martin Miško, pochádzam z Prešova, študujem na Lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v 4. ročníku. Čo sa týka mojich záujmov mimoškolských, tak organizujem vysokoškolskú hokejovú ligu, venujem sa lyžovaniu. Projekt sa zaoberá chovom včiel, teda chceme rozšíriť chov včiel prostredníctvom vzdelávania mladých včelárov na princípe neformálneho vzdelávania, kde sa učia od starších, skúsenejších včelárov. Má to prispieť k rozvoju biodiverzity a lepšiemu opeľovacej schopnosti v našom kraji. Toto je materská mriežka. Využíva sa na to, aby neprešla matka z plodiska do medníku, lebo by tam nakladla vajíčka a tým pádom by sme nemohli vytáčať med. Udržateľný rozvoj je vlastne pre mňa neplytvanie jedlom, šetrné zaobchádzanie s obalmi a vyvážená rovnováha produkcie a spotreby, či už v potravinách alebo všeobecne. Vďaka podpore od spoločnosti Unilever sa nám podarilo zakúpiť 12 uľov a spolu 7 včelárov sme zaučili včelárčiť.